Drahí bratia a sestry, drahí priatelia, všetky online semináre, ktoré sme pre vás pripravili a ktoré pre vás pripravujeme, sú prístupné do konca roka 2021. Môžete využiť možnosť zadovážiť si niektorý z našich seminárov alebo prípadne ich darovať vašim známym, vašim priateľom, tým, ktorí to najviac potrebujú. Poďme sa spoločne formovať aj v tomto roku, poďme naďalej budovať naše srdce Ježišovi Kristovi. Nech rastie Božie kráľovstvo v každom jednom z nás.